Je možné nahradiť rybí olej napríklad repkovým olejom alebo ľanovým olejom? Tak niekto obhajuje rastlinné oleje a orechy ako zdroj omega-3. Napríklad pred živočíšnym zdrojom, ktorý máme z rýb a z krílu, tým, že rýchlo oxidujú tieto rybie oleje v žalúdku. Ale viete, že rastlinné oleje, ktoré obsahujú omega-3, neobsahujú priamo EPA a DHA, čo je pre nás najdôležitejšie, ale iba ALA. A tá sa musí v tele ešte premeniť na EPA a DHA. Z tejto ALY si telo nedokáže vytvoriť niečo potrebné pre seba. Ale keď sa má transformovať ALA na EPA, tak tá transformácia má účinnosť len okolo 5%, často aj menej. A DHA takmer nič, do 1%. Takže transformácia týchto olejov, ktoré obsahujú omega-3, pozor, vyberám, tam nepatrí olivový olej, lebo ten neobsahuje omega-3, ako si veľa ľudí myslí, ale len omega-9. Je to problematické. Ale v súčasnosti sa používa veľa napríklad repkový olej, lebo ho nezmyselne propagujú rôzni odborníci. Áno, on obsahuje nejakých 9, 10, 11% omega-3, ale opäť ALA. Ale ak by sme chceli z repkového oleja získať 2000 mg EPA, čo pri bežnom rybom oleji je dobrá dávka, kávová lyžička, potrebovali by sme 40 gramov ALA. To znamená vypiť okolo 400 gramov, to je 450 ml, takmer pol litra oleja. To je nezmysel. Najznámejší olej, ktorý deklarujeme ako zdroj omega-3, napríklad lanový olej, má veľmi málo omega-6 a veľa omega-3, ale opäť ALA. Takže ten určite nepatrí medzi omega-6 oleje, ale aj tu by sme museli vypiť každý deň asi 1,5 deci lanového oleja, čo je tiež nereálne. Preto sa ALA z rastliny olejov nedá považovať za nejakú rovnocennú náhradu EPA z rybieho oleja. Takže nie. Rastlinné oleje nie sú dobré ako zdroj omega-3, EPA a DHA, a ani jeden z nich nenahradí príjem EPA a DHA z morských plodov. To boli rastlinné oleje, poďme ale teda na rybí olej, ale povieme si to až zajtra. Takže ak ma chcete sledovať, sledujte môj profil Pavol Machnič.